Tak, čaute všetci, tu Dendropixel. Dobre, momentálne sme na novom update, je to beta update. Stačí sa prihlásiť cez Steam, keď ťuknete pravým a ťuknete properties, je tam vlastne beta. Momentálne pribudlo niekoľko itemov a veci, ktoré vlastne bežne nemáme prístup. Poprvé mutácie som ešte stále vlastne nevyužil vôbec. Ale hlavná vec, budeme tu mať pár nových vecí. Zdá sa mi, že budeme mať zipline, potom spinning wheel. Toto budeme potrebovať. Spinning wheel, z toho získame silk alebo nejaké lano, ktoré potom môžeme použiť na, jak sa to volá, na zipline. Budeme sa mu môcť pohybovať. A zdá sa mi, že vlastne s tým pádom budú vlastne poriešené aj niektoré misie. Momentálne som v tejto oblasti. Neseká mi to až tak teraz už. Teraz vlastne bude sekať, lebo keď tu vojdem do tej oblasti, tak to poriadne seká. Potrebujeme prijať novú misiu. Takže najprv tu vojdeme. V tejto tu oblasti potrebujeme zobrať si quest o tohto tu. A teraz vlastne potrebujeme niečo z toho. Pozerám, že vlastne ani jedno z toho tu nie je to, čo som chcel. Sú špeciálne misie, ktoré vlastne môžeme získať za 6000 alebo aj za viac. A tie by som vlastne chcel. Len je otázka vlastne, že... Pozerám, že vlastne nič z toho tu nechcem. Čiže ani jedno nezoberieme a na ďalší deň budú nové misie. No, dajak sme sa prevtelili. Čakať, keď nám... Dobre, už to funguje. Táto časť bude mi sekať, čiže keď vidím vonku, malo by to prestať, dúfam. Tu by to už nemalo sekať. Počkám. No, nie som si istý. Nijak raz to neviem nastaviť. Dobre, ale teraz vlastne my potrebujeme vrátiť sa do base. A tam vlastne niečo získať. Ja môžem teraz ešte postarať sa o tohto tu. No, kde máme tú zbraň? Dobre, poď. Raz, dva, tri. OK. Teraz vlastne potrebujeme sa dostať... Aké itemy sme potrebovali? Vlastne to sa môžeme pozrieť. Na spinning wheel potrebujeme, to je medzi utility, spinning wheel potrebujeme clay, acorn top a sap. Neviem, že či vlastne... Radšej nerozbijeme toto. Jednou ranou. A acorn bits. Tie kúsky kde sú? Tu idem dole. Inventory full. Vážne? Nič. Zjeme hryby. Zjeme. Dobre, a tým pádom mali by sme mať dosť miesta na to, že by som to zobral. Zoberieme si vodu ešte. Aj toto. No, a teraz vlastne potrebujeme ešte ďalšie. Asi dva čiapočky potrebujeme zo žalúdia. OK. A už, keď som tu, zoberiem aj tretí. A tie kúsky sú kde? A tu sú. Dobre, toto bude oveľa lepšie jedlo, jak tamto, čo som mal. Možno by bolo dobre nájsť aj Lienku. Ešte stále tú hlavu sme nenašli. Dobre, teraz vlastne, keď sa prebehneme tu, počkaj, tu je voda. Alebo sírup? Či čo to je? Soda.
No, teraz potrebujeme ešte tuboj niekde pavučiny. Takže zoberieme vodu. Toto je nektár. Nektár mi netreba. Skontrolujeme, čo tu máme. Dobre, toto tu pomaly môžem odstrániť. Máme 10 týchto. Máme jedno clay. A sep máme. Ja by som toto tu odstránil. Drop. A tým pádom budeme môcť... Čakaj, nezobral som to. Dobre. Teraz vlastne toto tu rozoberieme. Viem, že riziko, že na mňa zautočí, ale... Ja to zariskujem. Alebo nie. No poď. Dobre. Zničil mi armor. Dobre, mal si smol. A nemáme voľné inventory. Ja by som dal toto tu. Drop stack. A teraz spider chunk. Dobre, už keď sme tu, tak vlastne môžeme. Koľko máme? 15. 5 kusov. Vidím ďalšieho pavúka. Dobre, vraťme sa späť. Cesta späť je tu. Ale zničil nám helmu. Počkať, zničil nám bi armor? Hej. Nič, na to potrebujeme quartz, aby sme to opravili. Dobre, toto budem zatiaľ ignorovať. Všetko, čo tu máme. Len potrebujem vytvoriť ten spinning wheel. Mal by som mať všetko asi. Možno plant fiber nám treba. Larvy, s tými nechcem bojovať. Zbytočne veľa roboty za nič. Toto si milé rád zoberiem. Dobre, už sme blízko. No a teraz vlastne, keď sme tu... Ešte stále tu nie sme. Dobre, poď. Nie je tu pavúk, nie. No. Čo je ten symbol, čo je vlastne teraz nám zobrazuje? A kde sa nachádza? Typujem, že je hore na tej krabici. Ale neviem, jak sa tam nám dostať. Približujem sa a malo by to byť... niekde tu hore. Dobre, ale teraz je vlastne problém... Dobre, vás budem ignorovať. Ale... Počkaj. Tady by som sa tam nedostal. Počkaj, s čím idem nižšie? Takto. OK. No, ale... Dobre, ešte raz. Stade to vlastne potrebujeme ísť hore. Podujesť. Ale ja by som potreboval ísť na tamtú stranu. Tak by to bolo lepšie. Dobre. Ešte raz. Takže tu.
Tady to pôjdeme tam. OK. A teraz vlastne by som chcel ísť tam. Oh yeah. No, a čo tu je? To je vlastne toto, čo získame. Problém je, že nemáme púpavu, že by sme zišli dole. No dobre, ja skúsim tade to. No, dobre, nakoniec to dopadlo. Inventory full. Aj vidím nové, vidím pierko. Tam je hore. Odložím itemy a pôjdem. Dobre, čo chceme? Chceme toto. A chceme tieto veci tu dať preč. Kvôli tomu, že toto mi netreba. Toto už je zničené. A potom potrebujeme... Čo potrebujeme na to, že by som to vytvoril? To je medzi utility... Spinning wheel. Potrebujeme sap a rope. Sap máme... Tu. A ešte to rope. Dobre, toto je len 5 kusov. Nič moc. Skade získame... Vlastne všade to je. 8... 9. Dobre, ja sa uspokojím s týmto množstvom. Máme jedno lano, už máme, čiže len 3 potrebujeme tieto. 2 a 3. Dobre, utility, spinning wheel, vytvoriť. A ja to dám... Tu. Postaviť, no a teraz vlastne môžeme tu niečo dať, asi nie? Jak dlho to bude trvať? No, dlho. Lepšie by bolo asi postaviť ďalšie. Čo potrebujem na ďalšie? Clay a rope. A ešte to acorn top. Dobre, tuto nie je. Máme 4. Clay potrebujeme ešte jeden kus. Nie. Dobre, poďme nazbierať 12 kusov fiber. 12 kusov, to je dosť veľa. Mohol by som teoreticky zničiť túto trávu, že by som vlastne to získal, ale dosť je veľa na zemi. Tu máme 5. Šesť, sedem. To čo bolo? Dvanáct. 13, 14, 15, 16. 17. 18, 19. To bol spojmil. Dobre, takže tým pádom mali by sme mať poriešené. Dobre, teraz vlastne keby som to postavil, môžeme ešte ďalšie. Otázka, už to urobilo? Ešte ani to jedno nie je. No. Tak poďme ešte jedno. Spinning wheel, potrebujeme tieto 4. Vytvorím všetko. Alebo nie. No. Počkaj, jak sa to otáča. Takto, obchám to vedľa. Postaviť a zistil som, že vlastne keď tu dám toto, tak by to malo urobiť 1:1. Dobre, máme jeden materiál. Teraz by som to chcel preskúmať.
Počkať, výskum je týmto smerom. No, aspoň dobrý smer som vybral. A počkať. Počujem niečo. Mali sme to pierko, čo som chcel skontrolovať. Ja som ho videl niekde tak na kopci, keď som sa vracal. Týmto smerom som to videl. Počkať ešte raz. Prišiel som stade to a tu som hovoril, že vidím pierko. No, pozri sa, tu je. No, ale potrebujem sekeru číslo 2. A na to nemám, lebo ešte som nemôžem nájsť linky. Konečne ich viem zabiť a neviem ich nájsť. To na nervy. Mhm. No. Dobre, poď. No. Vážne. Vieš čo, ja to budem musieť, toto zruším. A dáme všetko toto. A ja vytvorím ešte ďalšie, lebo to vidím, že nemá zmysel tak dlho sa tomu venovať. Vytvoriť. Teraz čítam všetko. Vďaka. Rád sa tomu arku venujem. Škoda, že nie vždy ma napadne, že čo vlastne mám robiť. A no teraz vidím, toto som chcel armor lepšie. Aha, nemám ani miesto. Toto tu odhodíme a potrebujeme toto. A teraz vlastne, keby som vytvoril konečne lepšie armor, to je medzi gear. Však teraz som to zobral. Aha, pardon, celé zobrať. Takto. Dobre. Vytvoriť. Toto tu potrebujeme ďalšie shell. A clover. Clover je tu. A shell je v tomto tu. Ešte raz. A ešte rope potrebujeme a jedno clover. Vendrajím raz. Dobre. Takže toto tu máme jeden kus a toto ešte nemáme. Dobre, poďme po clover. Štvorlístok. Alebo ďatelina. No. Takže toto tu. Potrebujem len jeden. Že by mi to nezapratalo inventory. Dobre, toto tu zoberieme. A poďme sa pozrieť, že či je to už dostatok. Vyskoč. No. Takže 4 lana. 4 máme. Vytvoriť. A ešte toto potrebujeme. Ďalšie 4 lana. No. Dosť dlho sa tomu budeme venovať. Poďme to preskúmať, lebo som na to zabudol. A cez to budeme zbierať. Tak. Dobre, analyzovať toto. Prosím, daj mi zipline. A nič. Nevadí, aspoň 20 máme. Science. 12. Vlastne 12 sme potrebovali.
To je teraz toto, toto. Dobre, zobrať. Teraz vlastne sa pripravujeme na to, že by sme vlastne preskúmali najnovšiu oblasť. Len vyzerá, že vlastne dosť dlho to potrvá, dokedy vlastne sa tam dostaneme. 12, 13. Dobre, to by malo stačiť. Dobre, poďme hore. Dobre. Vytvoriť. A teraz vlastne len odhodiť zbytočné veci. Odhodiť, odhodiť. Toto sa nikde nezmestí. To môže ísť tu. Toto tu. Tak, tak. Jedlo si nechám. Toto nemusím mať. A sme chceli ešte jedno vytvoriť. To je vlastne medzi craft, utility, spinning wheel. Potrebujeme 4x drop. To bude mať, to nebude problém. Skôr bude problém asi clay. Raz, dva, tri, štyri. Potom end parts. Clay máme len jedno. Nie, vyzerá, že to on tak to bude. A ešte dvakrát klobučík. Nie, vyzerá, že ani toto nebudeme mať. Tak nevadí. Toto tu môžem... Nie, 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 nie tak. Toto máme pripravené, toto môžem odhodiť. A ja by som išiel už do tej oblasti. Zobrať, zobrať. Počkať, potrebujeme viac spinning wheel. Čo som tam dal? No pozri sa, tu mám kobuky. Raz, dva. Dobre, toto spin. Toto zoberiem. A to daj znovu spin. A poďme po clay. Clay by malo byť označené tu. No. Za chvíľku sa stmievá. Nie. Tuto ešte sa neobnovilo. Ale zdá sa mi, že ešte tu bolo niekde pri mojej base. Bola nejaká oblasť, kde to môže byť. Nie toto. Viem, že bolo väčšia zásoba vody. Kde to bolo? Neviem, že či toto. Nie. Asi tu. Toto tu. Dobre, kyslík potrebujeme. Inventory. Lopata. Kyslík. Čo, pod vodou to nefunguje? Nie, funguje to.
Trošku čudne, ale funguje. Dobre, a to by malo byť vlastne dostatok na to, že by som vlastne toto dokončil ďalšie. Dobre, a tebe dáme to isté. Tebe vlastne odhodíme. A ďalšia vec je, chceme vytvoriť smuty. Ja asi z toho to urobím. Craft. Toto je na healing. Aj z toho môžem urobiť to isté. Dobre, rybíky mám tu ďalšie. Dobre, ešte potrebujeme spúpavý padák. Tak. A teraz otázka, kde je púpava? Púpava. Vlastne toto tu asi. Toto. Nie, počkaj, to musím na... Tak. A ešte raz. Toto musím odstrániť. No a z toho som mal 15. 16 dokonca. No, ja sa asi k tomu nedostanem. No, tu je to. Toto tu a to chceme vlastne obojecť a toto nasadiť. Dobre. Teraz už len sa potrebujeme pozrieť, či už máme dostatok. Toto ešte nevytvorilo, toto máme... Koľko máme? 5 kusov len. Don't even need to boil it. No. Vyzerá to tak vlastne, že ešte to potrvá dokedy vlastne. Tieto dve si môžem odhodiť. Toto budem mať. Ja by som sa tam asi už vybral aj. Môžeme spať. Dúfam, že to pomôže. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.